možno trošku chronologicky shrnúť stanovisko ako členovi rady školy aj radu školy pri obchodnej akadémii na Polárnej. Zaujať teda stanovisko k niektorým skutočnostiam, ktoré sú uvedené aj v správe hlavného kontrolóra. Dňa 28.2.2013 bývalý predseda rady školy na zasadnutí rady školy informoval o zmluve školy s advokátskou kanceláriou. Rada školy hneď na to požiadala riaditeľa školy o vysvetlenie. Odpoveď riaditeľa školy prevzal predseda rady školy dňa 26. marca 2013. Na nasledujúcom mimoriadnom zasadnutí rady školy, ktoré sa uskutočnilo 24. apríla 2013, rada školy prijala uznesenie o tom, že vysvetlenie pána riaditeľa považuje za dostatočné a berie ho na vedomie. Dňa 3.7.2013, opäť na zasadnutí rady školy, riaditeľ školy informoval o organizačných zmenách na škole z dôvodu predpokladaného poklesu žiakov na základe výsledkov prijímacieho konania až o 40 žiakov, čo následne malo za následok zníženie počtu vyučovacích hodín o 130 a tým aj zníženie počtu pedagogických zamestnancov o 5,76 pracovného úväzku. Skutočné zníženie počtu zamestnancov predstavuje 5 pedagogických zamestnancov a 2 nepedagogických zamestnanci. Na tom istom rokovaní navrhol predseda rady školy odvolanie riaditeľa Petra Ivana z funkcie riaditeľa školy, ktoré rada školy neschválila. Napriek tomu predseda rady školy zaslal zriaďovateľovi školy písomný návrh na odvolanie riaditeľa školy. V rámci riešenia tohto návrhu si zriaďovateľ od predsedu rady školy vyžiadal zápisnicu zo zasadnutia rady školy s výsledkom hlasovania o návrhu o odvolaní riaditeľa školy. Podľa mojich informácií bývalý predseda rady školy do dnešného dňa odpoveď nepredložil. Dňa 29.10.2013 rada školy zvolila nového predsedu rady školy. Na základe výsledkov vykonanej kontroly a školou prijatých opatrení na odstránenie nedostatkov rada školy prijala uznesenie vo veci návrhu na odvolanie riaditeľa školy, ktorý bol predložený predchádzajúcim predsedom rady školy zriaďovateľovi. Rada školy vyjadrila nesúhlas k tomuto písomnému návrhu o odvolaní riaditeľa školy adresovanému KSK a vyjadrila podporu riaditeľovi školy pánovi doktorovi Ivanovi. V priebehu roku 2013 a začiatku roka 2014 preskúmavali jednotlivé kontrolné subjekty, podnety a oznámenia podávané bývalým predsedom rady školy, pričom posudzovali ich vecnosť a skutkový stav. Tých kontrol bolo 6 a jednoznačne preukázali dodržiavanie platnej legislatívy a neopodstatnenosť jeho medializovaných názorov. Dovolte mi, čo sa týka tých kontrol, tak boli to odbory školstva, inšpektorát práce, správa finančnej kontroly, taktiež jedno trestné oznámenie a jedno trestné oznámenie, ktoré ešte momentálne je bez záverov. Dovolte mi ešte pokazať na jednu skutočnosť v správe kontrolóra. Chcem upozorniť, že vytýkanie vytvorenia pracovných miest ekonomického zástupcu riaditeľa školy a hospodárky uvedené ako jedno z porušení zistených následnou finančnou kontrolou vykonanou UHK. Tieto pracovné pozície vznikli kumuláciou pracovných činností predchádzajúcich pracovných pozícií, pričom v dôsledku kumulácie týchto činností došlo celkovo v roku 2011 až 2013 zníženiu počtu nepedagogických zamestnancov z 12 na 7,5. Túto skutočnosť kontrolná skupina UHK vo svojich záveroch nebrala do úvahy a neobjektívne posúdila vytvorenie týchto dvoch pracovných pozícií ako nehospodárne vynaloženie verejných finančných prostriedkov. Na túto tému myslím si, že by sme mohli ešte dosť dlho rozprávať, hovoriť o nejakých problémoch, aspektoch. A v konečnom dôsledku, či chceme alebo nie, medializácia tohto druhu škole na obľúbenosti určite nepridá a v konečnom dôsledku tak či tak s touto veľkou medializáciou na to aj tak nakoniec možno doplatí škola, študenti, rodičia a žiaľ, myslím si, že to nie je správny krok. Ďakujem pekne, pán predseda.